Niečo nemajú vôbec z čoho. Nikto im nepomôže, lebo napríklad konkrétne toto, čo ja hovorím, to sú deti z detských domov, ktorým nikto v tomto svete nepomôže. Čiže oni sa pretlkajú ako vedia a títo zombíci na úradoch práce im nepomáhajú. Čiže áno, dobre. Vo štvrtok mi už volal synovec, že oni to už asi skončia, že oni sa už nevládzu proste domáhať nejakého práva. No. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Áno, ďakujem. Prosím, oni nastavili tak tú látku tam na tých úradoch práce, aby čo najviac ľudí vyhadzovali z evidencie. Oni vlastne vykazujú tieto veci. Tam sú také nezákonné veci, nechcem teraz do podrobností. Oni už napríklad nevydávajú ani rozhodnutia, rozsudky. Vás normálne povie, prídete tam, vás vyhodí z evidencie a nedostanete to ani písomne. A povedia, pol roka nesmieš sem chodiť. Zastrašujú tých ľudí a tak ďalej. To je niečo hrozné. Jaž, poďte nabok, že nevidí rámku. No, tak vidím asi. No, ja vám poviem, včera som bola tiež na úrade práce, mne samotná úradnička hovorila, že som tam z toho veľmi